Dobrý deň. V tutoriáli sa budeme venovať otázke sliderov a budeme chcieť urobiť pripnutie obrázka do slidera, ktorý sa nachádza na úvodnej strane, a budeme pripínať verbicko-svetomikulášske zvesti. Keď refreshnem, vidíme, že už tu máme iba dva obrázky, my budeme chcieť tieto verbicko-mikulášske zvesti pridať. Jedna z možností, kliknem na dobrú novinu a odpinklo ma priamo na web stránku. Alebo druhá možnosť, odkliknem sa na článok, ktorý si napíšem. My sa budeme venovať tej možnosti, kde nás odpinkne na stránku, nie na článok. Navštívme Operu. Môžeme si to robiť samozrejme v hoci ktorom inom prehliadači, ja to budem dneska robiť v Opere. Prihlásim sa, vypočítal som si príklad, heslo som si napísal. Prihlásil som sa do WordPressu a idem si pridávať článok. Na obrázku sa mi napíše, nazvime to tu, napíšeme tu a budeme chcieť, aby nás to odpinklo na zvesti. Stlačím zvesti a takto by sme mali ostať. Preto si musíme pozrieť adresu. Teraz sa nám zaškrkla absolútna adresa, teda celá aj s HTTP-čkom, nám stačí relatívna, lebo máme stránku na jednom serveri, na ktorý chceme, aby sme sa odpinkli. Všetko na jednom serveri. Vtedy môžeme použiť relatívny odkaz. Copy. A tento odkaz stlačíme vložiť odkaz. To dáme preč a vložíme pridať odkaz. Týmto úkonom, ak by som pozrel do textového editora, sme napísali a href rovná sa, aby nás to odpinklo na túto stránku. No a máme nadpis a odklik na stránku zvesti. Lenže potrebujeme dať do slidera, ako sme videli na začiatku, obrázok zvesti. Tak si nadstavíme prezentačný obrázok. Ešte ho nemáme nahratý, tak si ho dáme nahrať súbory. Do tohto priestoru nás pýta, aby sme si pustili. Tu sú už pripravené zvesti, majú rozmer. Potiahnem ľavým tlačítkom myši a pustím. A tieto zvesti budú mať rozmer 1140 na 395. Tento rozmer je potrebné dodržať. Je tu článok, teda zvesti sú nahraté, obrázok, nadstavíme ho. Máme nadpis, zadefinovali sme si, kam nás to má odkliknúť a že obrázok máme tiež, aby sme si vedeli potom jednak stanoviť, že v ktorom poradí ktorý, a aby sme si ho vedeli aj vymazať, aj filtrovať, musíme ho poslať do sliderov, do kategórie sliderov, a aby sa nám náhodou článok nezobrazil, lebo my to nechceme, my chceme, aby nás priamo odpinklo na konkrétnu stránku, tak nechceme, aby sa nám zobrazil článok, chceme priamy odklik, dáme odkaz a odkaz a odkaz, tak to už proste je to tak spravené, ale chceme, aby aj obrázok bolo vidno na prvej stránke. Pripnúť článok k titulnej stránke. Áno, chceme to. Len teraz sa nám zobrazí ako prvý v poradí, lebo nevieme dátumy tých ostatných. Ale dáme publikovať. Ukážeme si, že mám pravdu, že sa zobrazuje v poradí ako prvý. Klikneme si na navštívenie stránky a je v poradí ako prvý. A toto ale nechceme. Lenže nevieme,
ktorý je tento pridaný. Vždy totiž najčerstvejší dátum je v poradí ten najprvší. Čím starší dátum, tým je obrázok poslednejší. Ale ako na to prísť, že ktorý je kedy publikovaný? Tak si navštívime všetky články. Článok však už máme publikovaný a buď to hľadáme v tejto spleti, ale preto som si zaškrkol kategóriu slidery pri tvorbe článku, aby som si to potom ľahko vedel vyfiltrovať. Stlačím slidery a filtrovať. A všetko to, čo je v slideri, sa mi ukázalo. To znamená, mám tu 3 obrázky. Ten posledný sa nám zobrazí ako prvý, tento sa nám zobrazí v poradí ako druhý a tento ako tretí. Ale my chceme, aby bol náš v poradí tretí, preto si musíme ho dať do 18. decembra alebo staršieho dátumu. Tak proste sa už len dáme upraviť tu, stlačíme upraviť a do 18. decembra publikované 21. Nie, chceme 18. dáme upraviť a prepíšeme 21. na 18. Stlačíme OK. No a už je ten obrázok, vlastne dáme aktualizovať. A už je najstarší. No čiže keď sa na to pozriem, všetky články, či je tomu naozaj tak, áno, dáme slidery, filtrovať a vidíme, že je 18. december. Najstarší je v poradí ako tretí, lebo ten, čo je v poradí ako prvý, je vždy hore. Takže je to OK. Môžem sa rovno odhlásiť, lebo viem, že som to urobil dobre a skontrolujeme, či je tomu tak. Refreshnem stránku. Áno, prvý obrázok náš bude tretí a odklikneme sa na ne. Toto je druhý a tretí. No, tretí. Klikneme na ne. A je presne tam, kde sme chceli byť. Na zvesti december PDF. Ďakujem vám za pozornosť.